Takže čaute kamaráti, dneska vám ukážem môj kartonový kokpít. Je úplne sám vyrobený, som ho sám vyrobil. Takže dneska si ho ukážeme aj aké má funkcie. Takže prvé funkcie sú tieto tu pridávaky plynov, potom trimy, speedbreaky a klapky. Ani nemôžu chýbať svetlá, ani tu hore. Dobre. A tu mám emergency light, že kebyže napríklad bude horieť nejaký motor, tak sa zapnú. Gear, tu nastavujem rýchlosť a toto iba riadím. Takže toto bol môj celý kokpit. Ďakujem a dajte like aj odber.